Ešte jeden z najväčších razborov, čo má samozrejme potom vplyv na pohodlie kabíny. A dovolte mi teraz, aby som prešiel k prezentácii, ktorú som dosumarizoval základné informácie, ktorá testovala sa. Od dnešného dňa sme oficiálne spustili sériu výrobu nového modelu Kia Ceed. Je to automobil, ktorý vyrábame pre celú Európu. Vďaka novému modelu sme sa rozhodli v tomto roku spustiť trojzmennú prevádzku. To si vyžiadalo prijatie 900 nových zamestnancov, ktoré sme uskutočnili v priebehu minulého roka. Od januára do marca prebiehalo zapracovanie týchto zamestnancov a od apríla už využívame plnú kapacitu závodu. Vďaka novému modelu očakávame, že objem výroby by mohol vzrásť na úroveň 285 000 automobilov. Môžeme povedať to, že Ceed, jeho prvá generácia, bol pre nás naozaj kľúčový model. Bol to model, ktorý v podstate etabloval značku Kia v rámci európskeho trhu. Takisto to bol model, ktorý priniesol revolučnú 7-ročnú záruku pre európskych zákazníkov. Z nášho pohľadu to bol kľúčový model pre výrobný závod, a to z toho dôvodu, že tvoril väčšinu produkcie. Celkovo sme vyrobili pre zákazníkov v Európe viac ako 635 000 kusov tohto automobilu. Je to samozrejme automobil, ktorý pre nás znamená stabilitu výroby a takisto stabilitu zamestnanosti.